Bubo, to sú exotické zájazdy plné zážitkov. Je to dobrodružstvo, je to veľa práce, ale aj veľmi veľa zábavy. Bubo sme založili pred 22 rokmi s mojim bratom Lubošom a odtedy každý deň je pre nás zábavou. Takže naozaj Bubo je pre nás a verím aj kolegov to správnou voľbou.